Hľadáte cestu a šťastie? Túžite zmeniť svoj život, zharmonizovať vzťahy a jednoducho existovať lepšie? Ak chcete urobiť zásadné kroky a zmeniť to, čo vám nevyhovuje, a tak sa priblížiť k svojim cieľom a túžbám, tak Škola Energia tela, tento poročný cyklus, vám pomôže na vytúženej ceste objavovania seba samého. V prvom rade začneme aktívne pracovať na harmonizácii celého tela a postupnom otváraní energetického čakrového systému. Zastavíme, spomalíme a stíšime. Spojíme sa so svojou vnútornou podstatou, vnútorným hlasom, s intuíciou. Popracujeme na vnútornej sile a seba uvedomení sa, nastavení rovnováhy a samoliečení. Začneme si plne uvedomovať svoje telo, svoje myšlienky, svoje emócie, aj ako v skutočnosti fungujeme. Veríme, že Škola Energia tela sa stane nerozlučným sprievodcom pri objavovaní nových horizontov nášho najlepšieho vnútra.